Teraz vám predstavujem túto krásnu, mladúčku, malú heligonkárečku, Sášku Chovanovú. Ona je zo Žiliny, má 8 ročkov, hrá pár mesiacov, pravda, krátko. Koľko hrá Sáška? Asi tak 2 roky. 2? No to som si myslela, že ty len pár mesiacov. Tak Sáška hrá 2 roky, no a navštevuje školu pána Martina Černianského, aby sa zdokonalila, a ona už netrpezlivo čaká, tak vám predvedie, čo ona na svojej heligónke už dokáže. Nech sa páči, Saška, môžeš vyhrávať.